Dobre, tak vám teda prajem príjemné popoludne. Som rád, že ste si našli cestu v takejto pokročilej hodine a počasí na našu diskusiu venovanú vlastne odkazu druhej svetovej vojny a osobitne teda holokaustu v súčasnom dejepisnom vzdelávaní. Táto vlastne diskusia vznikla za podpory nadácie Friedrich Ebert Stiftung, ktorá vlastne si kladie za cieľ podporovať aktivity smerom k občianskej spoločnosti, smerom k demokratickým hodnotám a demokratizácii spoločnosti. A v rámci jej širšieho portfólia aktivít je vlastne toto, a teda vlastne podpora diskusí a prednášok vlastne takým vlastne pevným miestom. Tie diskusie a podpora takýchto diskusí sa týkajú hlavne aktuálnych spoločenských víziev a máme za to aj s kolegom docentom Melichárkom, že druhá svetová vojna, holokaust a dejepisné vzdelávanie sú v súčasnosti na Slovensku takou spoločenskou výzvou. A ja by som teda na tomto mieste rád aj privítal našich diskutujúcich, a to konkrétne profesora Martina Pekára, ktorý nie je len vedúcim katedry histórie u nás na fakulte, ale tiež historik, ktorý sa zaoberá týmto obdobím a autoritárskym režimom, ktorý sa so slovenskými dejinami a obdobím rokov 1939 až 1945 spája. A som rád, že si cestu našla aj naša absolventka Katarína Rabatinová, magisterka Katarína Rabatinová, ktorá sa vlastne zapodieva touto spoločenskou výzvou vo svojej dejepisnej výučbe na Evanjelickom gymnáziu Jana Amosa Komenského v Košiciach. Ja si vás pamätám ako rybárovú. No a celou diskusiou nás alebo vás prevedie docent Maroš Melichárek z katedry histórie a moja maličkosť docent Mikuláš Jančura z katedry histórie. Nám plieskať nemusíte. Ale poteší. Ja už keď som si tak zobral slovo na úvod, tak ja by som možno aj hneď začal tak možno osobne, Martin. My sme v súčasnosti svedkami takého zvláštneho fenoménu. V tom verejnom diskurze sa často vulgarizujú doslova témy spojené vlastne s odbornosťou a s históriou osobitne. Mám takú osobnú otázku alebo taký diskusný podnet. Je teda ťažké riešiť túto tému v tomto kontexte spoločenskom, v tom verejnom diskurze, tak ako je v súčasnosti nastavený u nás? Tak neviem, či sa to dá hodnotiť, že či to je ľahké, ťažké. Skôr ja to vnímam cez istú mieru spoločenského záujmu, či je o to záujem alebo nie je o to záujem. To sa dá aplikovať všeobecne na prácu historika, takisto ako špecificky potom aj na, povedzme, obdobie slovenského štátu alebo týchto kontroverzných tém. A ja si myslím, že ani by som to nehovoril, že teda, či je to ľahké alebo nie, ale skôr pociťujem taký istý, poviem, že smútok, lebo o tie témy záujem objektívne podľa mojej mienky upadáva, hoci spoločensky tie témy rezonujú stále viac. A naozaj mám taký dojem z posledných rokov, povedzme, že napríklad aj médiá, keď o týchto témach rozprávajú, alebo keď sa blížia výročia, tak nie sú také aktívne, ako to bývalo skôr. Tie témy podľa mňa v minulosti rezonovali viacej a častejšie ako teraz. Tak toto ja vnímam ako problém. Ani nie to, že či ja subjektívne to vnímam ako ľahké alebo ťažké, lebo samozrejme, že ja to beriem ako súčasť svojej práce, teda nekategorizujem to tak, ako že ľahšie alebo ťažšie. A veľmi rád a ochotne vždycky zdieľam informácie, keď ma oslovia z médií alebo keď ma pozvú do nejakých diskusí, tak si hovorím, že stále je o tom potrebné hovoriť. Ale skôr ma trápi to, že tak ako narastá miera nášho poznania a narastá aj spoločenská potreba objektívne, tak ten záujem, povedzme, médií a možno trošku aj vo širšom kontexte verejnosti o tú tému nie je priamo úmerný. A navyše niekedy je ten záujem veľmi aj selektívny z hľadiska toho, že čo je príjemné počuť alebo čo je vhodné povedať a podobne. Takže
toto sú také veci, ktoré ja vnímam a ktoré by som nehodnotil, že ľahšie, ťažšie. Proste je to taká realita, s ktorou ja vnútorne pracujem. Snažím sa využiť každú chvíľu alebo každú príležitosť, ktorá sa vyskytne, aby som o týchto témach mohol hovoriť. A či je to téma slovenský štát v širšom kontexte, či je to holokaust, či je to výučba dejepisná, aktualizácia historických tém, tak to si myslím, že to je naša misia, naša podstata a nechcem si hovoriť ľahšie, ťažšie. Proste to je to správne a je to naša práca, treba to robiť. No ja som mieril tým ľahšie, ťažšie skôr vlastne tým smerom, že hlavne teda sociálne siete doslova akcelerujú šírenie rôznych stereotypov, zjednodušení, tak povediac názorov, čo je pojem, ktorý je v súčasnosti veľmi modný. Čiže na jednej strane máme to poznanie a potom je názor. Čiže do akej miery vlastne možno sme v situácii, kedy názor prevyšuje poznanie, alebo ako s tým vlastne pracovať ako historik, možno ako učiteľ dejepisu vlastne s týmto problémom, lebo ja osobne to pociťujem ako problém. Lebo názor je fajn, ale na druhej strane je to poznanie. Tak isté, tak to je jasné, že keď si pozriem komentáre pri výročí alebo nejakým článkom alebo nejakým diskusiám, tak to je ťažké. To býva ťažké. A býva to potom samozrejme aj smutné. No, lebo jediný argument, ktorý na mňa osobne zabera je, že si stále opakujem, že toto nie je relevantná vzorka a celospoločenská vzorka, čo teraz čítam. No, to sú proste selektívne veci a možno, že časť ľudí, skupina ľudí a že celkovo tá situácia v našej spoločnosti aj vo vnímaní týchto tém je určite lepšia, ale žiaľ, to ja myslím si, že to povedal asi Umberto Eco, ktorý už dávnejšie zomrel a teda jeho skúsenosť aj vzhľadom na jeho vek, aj na to, že kedy zomrel, bola limitovanejšia so sociálnymi sieťami, ako máme my, ale on už vtedy povedal, že problémom internetu je, že tam hlas akéhokoľvek burana má rovnakú váhu ako hlas odborníka. Aj tak toto sú také veci, s ktorými ja osobne filtrujem si tie diskusie, ale je to smutné. Ešte možno, keď do toho vstúpim, že určite by som sa odrazil toho, čo vlastne Miki spomínal, ale ja by som ešte k tej otázke, že možno do akej miery skutočne na tých hodinách dejepisu pracuješ teda, alebo akým spôsobom pracuješ s tým, aby ten žiak dokázal možno to rozlíšiť a nejak vnímať tie veci, že kde končí názor, kde začína nejaké objektívne poznanie, ale mňa by ešte možno vlastne zaujímalo v tejto spojitosti je, že často bývala druhá svetová vojna takou top témou aj medzi študentmi a z našich čias. Ja si pamätám, že keď druhá svetová vojna, každý mal k tomu nejak, že blízko v úvodzovkách a mali sme napozerané filmy a tak ďalej, že či ty vnímaš povedzme medzi tými študentmi, že možno oproti iným témam historickým je stále ako keby to povedomie možno širšie. A potom tá druhá teda podotázka je to, čo vlastne nadviažeme na tú Mikiho, že ako vlastne pracovať možno s tým a či sa to dá? Je na to vôbec priestor alebo ako to teda vnímaš? Tak v podstate mám v triedách také zmiešané, možno názory na to alebo záujem. Sú v podstate nejaké skupiny v triede, ktoré sa vlastne tešia na to. Že naozaj, že príde niečo, o čom vedia, čo poznajú. A v podstate oni sami sú aktívni. A hlásia sa, v podstate analyzujú, prinášajú aj oni svoje nejaké poznatky, ale zároveň proste je tam aj skupina ľudí, ktorí tieto témy berú ako každú inú. Že v podstate prejdú si nejakou týmto obdobím, ale nejako neprejavujú teraz nejaké nadšenie, že práve niečo sa deje, ktoré je stále v podstate v živej pamäti, stále je to história, ktorú žijeme, máme žijúcich svedkov, ale naozaj väčšina sa na to pozerá tak, že sú naozaj zaujatí niečím, že stále je to v podstate tá história súčasnosti ako keby, ale niektorí naozaj sú, v podstate berú to ako bežnú tému, ktorú preberáme na hodinách. A v podstate tie vedomosti, s ktorými oni prichádzajú na hodiny, sú možno nejakou takou mozaikou, že niečo vedia z filmov, niečo vedia z domu, v podstate z rôznych kníh.
A častokrát v podstate odpovedajú na otázky, čo sa stalo, kedy sa to stalo, ale nevedia napríklad prečo. Čiže prídu s takými oklieštenými vedomosťami a v podstate potom teda na tom pracujeme, aby vedeli, prečo sa to stalo a podobne. Pozerajú rôzne videá, samozrejme sociálne médiá. Takto nemám pocit, aby oni patrili do tej skupiny komentujúcich na internete, teda aspoň teda naši žiaci. Že oni sú tí, ktorí píšu komentáre, ktoré teda boli, ale sami v podstate reagujú na to, že aj keď niečo čítali, nejaký článok, komentáre a podobne, a že skôr sú teda na tej druhej strane tých ľudí, ktorí naozaj sa kriticky pozerajú na to, čo čítajú aj v komentároch. Keď ste Katarína spomenuli, že rozprávajú sa doma, a to mi tak trošku nahráva na takú ako otázku, ktorá sa týka tej nejakej kolektívnej, individuálnej, rodinnej pamäte. Možno akým spôsobom sa pracuje s týmto fenoménom pamäte, nie som slovenčinár, pardon. Akým spôsobom sa vlastne pracuje na dejepise s týmto fenoménom. A keď už sa bavíme o individuálnej pamäti, tak sa nevyhneme rôznym vlastne zjednodušeniam a stereotypom a mýtom. Čiže možno otázka na vás, že akým spôsobom na dejepise pracujete s fenoménom pamäti. A možno Martin, že aké sú také najznámejšie v úvodzovkách, najpretraktovanejšie mýty o slovenskom štáte a vôbec o tom období? Tak v podstate, ak teda žiaci prídu s niečím, teda čo zažili, čo počuli napríklad z domu, tak je to stále fajn si to rozobrať. V podstate, či sa to mohlo stať takto, aký názor majú rodičia, čo je v podstate naozaj pravda, či je to niečo tradované napríklad v ich rodine, že to takto bolo, a v podstate dávať nejaké kritické otázky. Čiže naozaj, či je to skôr takto, naozaj sa pýtať. V podstate nepoprieť hneď na začiatku, čo žiaci tvrdia, čo si priniesli z domu, ale skôr im dávať otázky, aby sami rozmýšľali. Lebo samozrejme, to rodinné pozadie je všelijaké. Tam máme v podstate kopec študentov. Tam sa nemôžeme teda spoliehať na to, že sú teda len z jednej skupiny ľudí, ale v podstate pýtať sa. Aby sami žiaci rozmýšľali, čo počuli doma, čo čítali a podobne, aby sami teda šli na odpovede. Samozrejme s vedením učiteľov, ale aby naozaj nebrali úplne nekriticky to, čo počujú. No a dobre, tak tu musím do toho. Hneď ma napadla otázka, že máš niečo, s čím si sa stretla, čo ťa možno šokovalo? Že s čím ten žiak prišiel? Že ja neviem, dedo tvrdí, že neviem, nechcem podsúvať nejaké naratívy, ale... Asi nebolo nič také šokujúce, čo by som si nejako zapamätala teda. Neviem, asi si teraz nespomeniem na nič také, čo by v podstate utkvelo v mojej pamäti. Dobre, a keď to nebolo z rodinného prostredia, ale možno niečo, čo, neviem, niekde sa dostali k tomu na internete, alebo niekde, nič také? Myslím, či bolo niečo také. Možno to boli skôr nejaké také maličkosti, ktoré nejako si nepamätám, takže neviem teraz uviesť nejaký taký konkrétny príklad, ale naozaj skôr je to o tej diskusii. Že čokoľvek, s čím prídu, tak treba prediskutovať. Lebo ja keď prídem a poviem, že nie, tak to nebolo a týmto skončím debatu, tak to ich v podstate nepresvedčí. Toto je v podstate len nejaké zamietnutie niečoho, ale teda ak to prediskutujeme, tak potom je to lepšie. A to sa viaže vlastne aj na tie mýty. Áno, tak ja ty si, Martin, nepočul nejakú dobrú príhodu? Ja som počul toľko príhod všelijakých. Jednu takú, ako poviem to, že úplne slušnú relatívne. To bol môj bývalý študent, možno, že ho niektorí poznáte. On sa volá, že Juraj Vrábel, on je taký pomerne známy, aj trošku angažovaný. V Sabinove sa venuje aj okrem iného téme obchodu na Korze. A on bol môj študent, má komplikovanú genézu, ale to nebudem riešiť, lebo tu nie je. Ale s ním som sa raz rozprával o tom, ako o tom obchode na Korze. A on chodil za pamätníkmi, ktorí robili kompárs a tak ďalej a hovoril ešte s hercami, ktorí hrali v tom filme, ktorí ešte žili.
A mi utkvela v pamäti taká príhoda, že neviem, ktorý, či Zvarík, alebo ktorý herec mu rozprával, že ako ho prekvapilo, keď prišli do toho Sabinova natáčať ten obchod na Korze a potrebovali tých komparzistov, že tí ľudia si doniesli svoje vlastné napríklad uniformy gardistické, ktoré mali v skriniach uložené. Hej, tu sa rozprávame o polovici 60. rokov. Pre prípad. Hej. No toto je taký jeden trošku príklad, ktorý prekvapil mňa v tej chvíli a je z kategórie takých, že vlastne dačo nám svedčia nie sú vulgárne, tak toto poviem. Hej. Ale dačo ukazuje, lebo sú potom samozrejme všelijaké stretnutia s rôznymi ľuďmi, ktorí svoje názory hovoria a už to nemusí byť vždy príjemné alebo priateľné a tak ďalej. Ale toto bola taká príhoda, ktorá pre mňa bola niekde na pomedzi takého akože skoro vtipu so strašne vážnou situáciou pol na pol. Keď to vnímam ako odborník, ako histórik, ako človek, ktorý sa venuje histórii, možno trošku pamäti a holokaustu, tak to je také strašné memento, bolo to pre mňa vtedy tá príhoda. No tak to je tá príhoda, ale vrátim sa k tým mýtom, Miky, lebo ja som si prechádzal tie otázky, ten scenár, ktorý si mi dala. Ja som si nejaké veci k tomu aj pripravil. A keď sa rozprávame o mýtoch, tak z môjho pohľadu je dôležité povedať, čo by sme pod tým mýtom mali chápať. Áno. Že ja som si to tak zaramcoval, že je to nejaká taká pekná verzia príbehu, ktorá je založená na nejakej realite, ale trošku ju prikrašľuje, aby sme sa pri tom lepšie cítili. To je dôležitý pocit. Aby sme sa pri tom lepšie cítili, lebo dačo to hovorí aj o nás. A samozrejme, bolo také obdobie aj v rámci výskumu obdobia slovenského štátu, kedy sa veľa o tých mýtoch rozprávalo. Aj kniha taká vyšla, že mýty naše slovenské, to bolo nielen o slovenskom štáte, ale komplexnejšie, že bola to taká modná téma v jednom čase. A aj myslím si, že aj Ivan Kamenec mal taký pomerne rozsiahly text o mýtoch slovenského štátu, že dá sa tam vyťahnuť kadečo. Ja som si tu vybral také otrepané, keby bolo o to záujem, môžeme si sa pri tom, ktorom pozastaviť, ale také typu, že slovenský štát bol menšie zlo, že za všetko mohli Nemci, že Tiso chránil Židov a že za Slovák štátu bol poriadok a stabilita a že všetci sa mali dobre. Hej, tak to sú také tie mýty, ktoré možno, že reagujú na prvoplánovú javovú stránku, ale už pri druhej vete musí každý súdny človek zistiť, že tam je problém. Áno. No ale čo chcem ešte zdôrazniť je to, čo možno, že dneska zase je taká skôr sexy téma, že od takého mýtu je podľa mňa len polkrok k nejakému v prípade holokaustu napríklad skresľovaniu alebo prekrúcaniu holokaustu. Že tam je veľmi tenká hranica, kde tu je taký neškodný príbeh, mýtus, a kde je už niečo, čo už sa dá klasifikovať, povedzme v prípade holokaustu ako prekrúcanie, skresľovanie, relativizácia holokaustu. A to isté platí i pri iných témach. My skresľovať a dezinterpretovať vieme aj iné historické témy, nielen holokaust. Samozrejme, pri holokauste to je veľmi špecifické, je to sám predmet o sebe, ale i toto je niečo, čo v podstate dnes určuje aj verejnú diskusiu a prináša aj rizika, ktorým všetci čelíme. Hej? To znamená skresľovanie, popieranie, relativizácia histórie, historických udalostí a podobne. Takže to sú také veci, kde vnímam nejaký aj vývoj, aj základ, aj presun významu. A toto všetko by sme mali veľmi otvorene, ale veľmi podrobne sledovať a veľmi otvorene o tom hovoriť, aby sme dávali veci na pravú mieru. No, lebo dať veci na pravú mieru je vlastne tou prvou našou úlohou a to je vlastne asi aj najúčinnejšia základná prvá zbraň proti mýtom alebo skresľovaniu alebo dezinfo. Zjednodušeniam, ktoré vlastne v súčasnosti začínajú byť veľmi módne.
A ja osobne, je to len pocit, no ale dúfam, že dám na tvoj optimizmus, že je to len určitý výsek vlastne tej určitej vzorky, ktorá vlastne takto premýšľa, čo sa týka v týchto mantineloch zjednodušení a skreslení. A čo je vlastne také možno z tvojho pohľadu najväčšie nebezpečenstvo, keď sa relativizujú také veci? No, tá relativizácia vedie vlastne k legitimizácii, k normalizácii nenormálneho. Áno. To je podľa mňa ten základný problém, že sa vlastne otupí svojím spôsobom to ostrie medzi poznaním a medzi skutočnou realitou a medzi niečím, čo je fikcia alebo nepravda, že sa vlastne nejakým spôsobom posunie význam niečoho, čo je úplne zjavné, do polohy pochybnosti a tým pádom vlastne sa v spoločnosti otvárajú nesprávne otázky a úplne vytvárajú nesprávne odpovede na témy. A to nie len na historické, ale hlavne teda na naše súčasné, lebo v princípe platí to, že história ako taká a tak ako aj my ju vnímame, je v princípe v spoločnosti permanentne prítomná a ovplyvňuje ju a naše rozhodovanie aj o súčasných, aj o budúcich veciach. Takže my, keď sa dostaneme do bodu, že nebudeme pevní alebo nebudeme dozerať na pevnosť historického poznania, na pevnosť faktov historických a otvoríme túto Pandorínu skrinku, tak vlastne my ako keby sme týmto spôsobom znegovali alebo popreli, zrelativizovali nielen históriu, ale aj našu súčasnosť a pravdu ako takú. No, možno keď sa vrátim ešte k tým dezinformáciám, čo si aj ty naznačila, čo vlastne aj tá odpoveď vlastne tiež to do istej miery vysvetľuje a skôr možno v kontexte tom, že každý sme študovali povedzme za nejakých okolností, hej, ten prístup k tomu sme mali my, napríklad, hej, keď sa zoberiem nás dvoch, že úplne iný, ako má súčasná generácia, hej. Že Katka je nejaký medzistupeň, hej, že je výrazne mladšia, hej, čiže, ale tiež si myslím, že ešte ťa to úplne tak nechytilo, že? Ale tie deti, ktoré dnes máš v tej škole, tak podľa mňa tieto melé ako mlíček, hej. Že vnímaš to ty tak? Cítiš to? Áno, že keď sa zamyslíš možno, že OK, tak ja som možno toto počas svojho štúdia neriešila, hej, alebo života v tom čase, ale že oni bohužiaľ, chtiac nechciac, ono to prináša strašne šialené kvantum dobrých vecí, ale aj zlých, hej, že ja neviem, dneska keď si zoberieme, že my sme fakt trávili len v tej knižnici, čo nebolo, hej, internet ku mne prišiel, ja neviem, takedy v 3. ročníku alebo 4. Ja som neviem. No, len tak, hej, okrajovo. A že prináša to naozaj v tom dejepisnom vyučovaní alebo aj v tej práci historika neuveriteľné nové možnosti, metódy, všetko, čo sa dá využiť. Ale máme tu tú druhú, ako keby, tú nebezpečnejšiu stránku. Teda späť k tej otázke od filozofických zamyslení starého človeka. K téme a to je, či to vnímaš teda, že oni majú to zahltenie úplne iné možno ako tvoja generácia mala v tom čase na strednej, na vysokej škole? Určite áno, v podstate aj taký ten vývoj, keď som začala učiť a teraz, v podstate čo oni sú ako keby schopní vnímať, lebo oni sú naozaj že zahltení rôznymi informáciami. Pravdivými dezinformáciami, v podstate oni absorbujú úplne všetko, tí študenti. A potom aj na nás učiteľoch je to v tom, že my nemôžeme prísť proste so 40-minútovou prednáškou a teraz niečo im prednášať, ale v podstate o tom, že dávať im niečo ako keby v nejakých kratších blokoch, aby teda mali tú v podstate pozornosť, aby udržiavali, lebo oni sú naozaj zvyknutí, že pozrú si video, ktoré má nejakých 5 minút a v podstate toto je ako keby ich pozornosť, ktorú teda udržiavajú. A potom teda v podstate aj na hodinách pozrieme si video, urobíme nejakú inú aktivitu a podobne, aby naozaj vedeli príjmať tie informácie. A teda, aby to nebolo len o tom, teda, že niečo počúvajú, že si niečo len píšu, ale naozaj, aby striedali tie aktivity. Čiže v podstate aj toto vnímam ako keby
nie že plne, že prínos, ale možno to negatívum toho, že príjmajú naozaj veľa informácií, ale nevedia proste ich spracovávať veľmi veľa naraz a zároveň v podstate ako keby treba filtrovať naozaj to, čo im ponúkneme. Vyučujúci, takže určite a naozaj všetky tie možnosti, ktoré majú, ponúkajú veľa dobrého. Rôzne teda vzdelávacie videá, aplikácie a podobne. Samozrejme aj to treba sledovať, čo pozerajú, ktoré vzdelávacie kanály sú naozaj vhodné, ktoré už menej a aké informácie sa im ponúkajú práve cez tieto vzdelávacie kanály. Niekedy tá hranica je strašne tenká. Hej. Veľmi tenká, no. To poviem len za seba príklad. Raz som si chystal k rusko-ukrajinským vzťahom proste nejaké veci a som chcel tiež využiť nejaké video a tak niečo pozeral a si hovorím, že to je celkom akože si myslím, že OK, aj použiteľné a tak, ale niečo mi na tom vadilo a tak som si začal pátrať, kto je vlastne ten človek v tom videu a čo má za sebou a tak ďalej. Až mi z toho zišlo, že teda to použiteľné nie je. Hej, že naozaj niekedy je, a to je vlastne potom to nie, že my v podstate ako keby učiteľ a si možno niekedy schopný podľahnúť ako keby, hej, že ťa to môže presvedčiť a čo potom naozaj taký žiak. Áno, lebo oni to v podstate ďalej neskúmajú, čo je v pozadí toho videa. Štandardný prijímateľ takýchto informácií voľne dostupných treba zo sociálnych sietí si zväčša nedá tú námahu, aby išiel po nejakých metadátach toho zdroja. Sme sa rozprávali o tom poznanie versus názor, tak tu sme pri tom, že aký je dôležité to poznanie. No a to poznanie samozrejme dneska nemôže byť také, že pokrie všetko a to si neviem ani predstaviť, že by aj niekto, kto je v podstate expert na nejakú oblasť, že by bol taký expert, že by vedel hoci aký zdroj okamžite posúdiť, ale zmysel toho poznania spočíva v tom, že ja keď mám tú mieru poznania nejakú, tak viem položiť správnu otázku. A tá otázka vlastne konfrontuje ten zdroj, tú novú informáciu a tak ďalej. To znamená, že nie je to vyslovene v tej chvíli kompetencii posúdiť relevantnosť, nerelevantnosť, správnosť, nesprávnosť toho zdroja, lebo to asi nie je dneska už v ľudských silách, ale je to o tej schopnosti na základe poznania vedieť sa kvalifikovane toho zdroja opýtať ďalšiu otázku a patrať po odpovedi. No, to je z môjho pohľadu jeden z významov vedeckého poznania alebo poznania vo všeobecnosti. A potom tu máme taký problém ako distribúcie toho vedeckého poznania, lebo ide o rozlíšenie zdrojov, ako sme hovorili, o rozlíšenie nejakého vlastne informačného kanálu, dosažiteľnosť, výskum napreduje, veď výskum ako stále napreduje, či už v zahraničných archívoch sa skúma tak ďalej, píšeme štúdie, monografie, ako ja robím úplne iné obdobie a iné súvislosti, ale vo všeobecnosti to platí, že vlastne naša nejaká ako vedecká produkcia, dajme tomu, akým spôsobom sa dostáva k tomu vlastne príjimateľovi, áno. Lebo my sme často v nejakej ako pozícii, že sme na nejakej slonovinovej väži v úvodzovkách, tak aspoň to mne raz pri jednom osobnom rozhovore bolo vytknuté zo strany ako neodborníka, že tam sedíš na slonovinovej väži a mal by si vlastne prispôsobiť jazyk a formát a tak ďalej. Áno, a to sú také debaty, čo tu aj tak niekedy interne máme, že čo je vlastne historické vedomie a že to historické poznanie je možno najmenšia a najmenej významná zložka, ktorá formuje historické vedomie. Hoci ona je pilierom, ale pri formovaní historického vedomia človeka sú zložky, ktoré oveľa viac to vedomie formujú. Či je to rodina, či sú to médiá, či to je škola. A to historické poznanie samé o sebe priamo akože kto bežne vonku, kto sa nezaujíma o históriu, si buduje svoje historické vedomie na základe toho, že číta vedecké štúdie. Asi nikto, hej. No to znamená, že ono je základom toho všetkého, to historické poznanie, ale pri
formovaní historického vedomia ako takého je oveľa väčšia úloha školy, ktorá ho sprostredkováva nejakým spôsobom, rodiny, ktorá vychádza z dačoho iného, médií, spoločnosti ako také. Takže ja by som historické poznanie vo väzbe na spoločnosť a na historické vedomie vo všeobecnosti nepreceňoval. Mňa tu možno taká napadla otázka na Martina, že tiež ako keby možno istá taká bilancia, že v podstate veď keď si niekedy začínal, tak ste mali takú skupinku, že vtedy mladých historikov, nie? A ste riešili... My sme stále mladí. Tak si to nahovárame že teda máte skupinku mladých historikov, hej? No a v podstate vychádzala, nie, ak si dobre pamätám, Ročenka, alebo čo to bolo o slovenskom štáte a tak ďalej, hej, že vlastne, no a to sa hýbeme, keď si s tým začal, je to koľko? 25 rokov. 25 rokov. No časť tých mladých historikov učila aj mňa v Banskej Bystrici. No bola to ako keby bola to ako... Že ste stále mladí. Ako keby podobná generácia, hej, že ste začali vlastne s nejakou, s touto témou vtedy. A že vlastne keď po tých rokoch možno, že či by si dokázal vidieť výsledky tej práce, že ste urobili, ja neviem, toľko podujatí a toľko prác a myslím si, že určite si mal aj aj vystúpení na školách a všetko možné. Hej, že keď zoberieš, že ten balík tej práce, ktorý vlastne sa tomu venoval, že či možno máš také lastovičky, kde vidieť ten posun v tom, že si povieš, že tak tých 25 rokov bolo proste akože, že nechcem povedať, že som nežil nadarmo, ale preháňaš. Je to veľmi špeci téma. Veľmi špeci téma to je, lebo to sa rozprávame o období okolo roku 2000 a ten kontext bol taký, že vtedy bolo relatívne krátko ešte po novembri 89 a stav poznania či vo vzťahu ku slovenskému štátu, alebo ku, povedzme, aj výskumu holokaustu bol úplne inde a možnosti takisto boli úplne inde, ako sú dnes. No, to sme samozrejme, že nefungovali, nedalo sa fungovať na nejakých grantoch, mobilitách a tak ďalej. To vtedy aj cestovať do Bratislavy už bol výkon, čo je síce aj teraz, ale v inom zmysle. Ale vtedy vlastne tá moja generácia, to bola prvá generácia, ktorá mala taký vznešený cieľ, že sa pozrieť na to inak, lebo my sme vlastne vstúpili ako nastupujúca generácia prví, ktorí boli absolventi toho štúdia už mimo komunistický režim, teda aká taká miera tej objektivity alebo tej voľnosti toho štúdia tam mala byť. A my sme vlastne vstúpili do bodu, kedy vystvovala polemika medzi etablovanými historikmi, ktorí častokrát boli aj z toho komunistického prostredia a medzi historikmi exilovými, ktorí v princípe z väčšej časti de facto boli nacionalisti, neoľudáci. Áno. A títo historici, oni každý mali svoj narratív a nevedeli vlastne prísť ku nejakému konsenzu. Oni sa aj stretávali na konferenciách, ale vždycky to skončilo nedobre. Sú aj z tých konferencií, sú aj zborníky, napríklad o Tisovi bola taká konferencia jedna, kde sú spolu príspevky historikov ako Ivan Kamenec na jednej strane a František Vnuk na druhej strane. Teraz mal 100 rokov mimochodom, ešte žije František Vnuk. No a my vlastne ako tá nastupujúca generácia prišla tam, že my to nejak nájdeme tú takú akože objektívnu tretiu cestu, lebo oni si nadávali, vy ste bývali komunisti a vy ste bývali ľudáci a vy ste len študovali slovenské archívy a vy nepoznáte slovenské archívy, lebo ste boli v exíle. A to boli všetko také argumenty, ktoré sa javia relevantné, ale oni spôsobovali vlastne takú čiaru medzi nimi. No a naozaj vlastne tá moja generácia, my keď sme vtedy začali, tak sme začali systematicky chodiť napríklad študovať do Bundesarchívu v Berlíne, do politického archívu zahraničného úradu.
veci, ktoré neboli reálne preštudované, ktoré aj tí, ktorí boli v exíle, videli len sondážne. A my sme vlastne začali ich študovať systematicky, to znamená, že sme otvárali úplne nové obzory, nové otázky a samozrejme aj fondy neboli spracované, všetky z toho obdobia slovenského štátu až postupne sa sprístupňovali. Aj literatúra a zahraničné kontakty sa nabaľovali. Tak z toho hľadiska vlastne my sme každý rok sa stretávali, to bola každoročná konferencia, možno 13, 14, 15 zborníkov vyšlo každý rok nejaký z toho, takže sa tam urobil kus roboty, ktorá ale dneska už je prekonaná. Samozrejme tie veci, ktoré my sme tam písali, ja neviem, aj v 2010 a možno aj 15, to dneska už je pase, ale to bol prirodzený vývoj, to samozrejme tak to išlo. Ale čo chcem zdôrazniť je to, že k čomu to viedlo. Hej? Lebo samozrejme, tak my sme sa stretávali, my sme si boli generačne blízki, tým pádom aj svojím spôsobom aj ľudský, lebo sme mali podobné problémy. Či sme boli začínajúci asistenti, či, ja neviem, zakladali si rodiny, ja neviem čo. Takže sme si boli aj ľudsky blízki, aj futbal sme chodili hrať, ja neviem čo. Ale kam sa to dostalo? Hej? Kam sa to dostalo? To je veľmi dôležité, že tá skupina sa názorovo rozišla na viacero takých celkov. Hej? A to je taká zaujímavosť, že je tam veľa urobenej práce, ale ukazuje to aj to, že aká je tá história, ako možno rôzne k nej pristupovať, ako rôzne ona môže formovať názor človeka. A to aj takého, ktorý je vlastne múdry. Hej? Lebo jasné, že Martin Lacko je aký, ale nie je hlúpy. Áno. Tak to je taká, akože trošku možno aj ukážka, alebo sonda do toho, že dá sa to aplikovať na jednotlivca, ale to isté sa dá aplikovať aj na spoločnosť ako na celok. Že tie trajektórie aj pri rovnakom východisku môžu byť rozdielne. A že to finálne ukončenie sa realizuje v nejakom výskume a v nejakej vecnej debate a nie v tom, že sa niekto z tej skupiny vyčlení a urobí čiaru a ide si svoje. Hej? To je prípad práve z môjho pohľadu toho Martina a nejakých ďalších. No a to si mi teraz tiež dal dobrý podnet taký akože skôr na zamyslenie, lebo na jednej strane možno dá sa to do istej miery pochopiť v prípade žiaka alebo študenta dejepisu, ktorého ovplyvňuje nejaké ako okolie, rodinné zázemie, nejaký svetonázor v súčasnosti siete. A potom tu máme vlastne človeka s adekvátnym vzdelaním, ktorý sa pohybuje v intelektuálnych akademických kruhoch. Prečo sa to stane? že takýmto spôsobom ako odbočí. Čo sa stane? Čo sa stane mu v hlave? Alebo tak nejak. Vieme sa nad tým zamyslieť, že čo sa stane v hlave takého človeka. Mám akademické vzdelanie, pohybujem sa v tých kruhoch, mám niečo vyskúmané, nejaké poznanie a napriek tomu proste volím takúto zvláštnu cestu. To je asi veľmi ťažká myslím, otázka. Ja si myslím, že to je to, ako vždycky v spoločnosti je, že jednoducho to je jedno, že akú bublinu si zoberieme, vždycky je v nej vzorka. No, to znamená, že keď raz máme v spoločnosti, ja neviem, nejaké očakávané percento ľudí, ktorí sú antisystémoví, tak to nikoho neprekvapí, lebo takí sú, ale tie menšie sociálne skupiny sú tiež len odrazom tej spoločnosti ako celku. To znamená, že sú tam nejaké možno, že prvky, ktoré k tomu vedú, ale sú zrkadlom spoločnosti ako takej, nie sú vyslovené ako o nejakom zlyhaní tej skupiny ako takej. Proste podľa mňa to je vzorka. Hej? A je jedno, že akú bublinku si zoberieme. Neviem. No lebo často sa nad tým zamýšľam. V poslednej dobe sa ako tak nejak pozorujem na sebe akú zvýšenú mieru paranoje. A už to akože vyhrotilo takým spôsobom, že čakám v supermarkete v rade pri pokladni a rozmýšľam, koľko ľudí predo mnou má takéto myslenie. Ale to už by som zase, to je asi môj psychický problém. Tak radšej skúsa nad cenami zamýšľať, či si dobre kúpil, či by v druhom obchode neboli lepšie, hej, že... No a ešte, že by sme ako zase sa sústredili trochu na tému. Tak mám jednu otázočku. No nech sa páči, ja si podržím tú svoju. Na Katku teraz, že, lebo to celkom akože si naznačil ako keby taký
vždy sme a dlho to je. A myslím si, že u nás sú u nás na katedre nastavené tie trendy dobre a myslím, že celkom je to fajn, ale často býva vnímaný nie ten akademický svet a ten učiteľský ako keby neprepájané, hej, alebo takto. Ale otázka vlastne znie teda, že keď sme sa pred hodinou bavili, tak si vravela, že máš 22 hodín v úväzku, hej, čož je pomerne také solidné číslo. Je vôbec šanca, alebo ty reálne teda sa vieš dostať k tomu, že popri všetkých tých učiteľských povinnostiach, ktoré sú, vieš si teraz, ja neviem, vypočuť aspoň podcast, niečo k téme, alebo vieš si niečo prečítať. Máš vôbec tú silu, energiu, chuť? Pripraviť nejakú fancy hodinu. Je to ťažké. V podstate nájsť naozaj čas a pripraviť každú jednu hodinu, aby bola takáže fancy hodina. Ale našla som super zdroje na internete a v podstate stránky, ktoré sú venované učiteľom a majú v podstate už niečo predpripravené akoby na hodiny, ponúkajú videá, písomné pramene a to si v podstate upravujem a zároveň teda potom ho žívam na hodine. No to je taká ako keby tá metodická zložka, áno. ale poďme k tej akademickej. Či teda tam niekedy dokážeš vlastne zablúdiť? Je to naozaj veľmi ťažké nájsť si ten čas. Po všetkých tých pracovných povinnostiach, nielen teda prípravné hodiny a odučenia, ale všetkého okolo, čo sa deje v škole, tak naozaj je to veľmi ťažké sledovať všetky tie nové v podstate akademické. Vy pred spaním nečítate žiadnu vedeckú literatúru? Tak spaním čítam písomky, ale eseje a podobne, ale naozaj v podstate je to veľmi ťažké nájsť si na toto čas. Snažím sa, lebo naozaj nemôžem ostať odstrihnutá úplne od nejakých takýchto akademických publikácií, ale je to ťažké. Si tohto. Určite áno. Ja teraz nadviažem naspäť na tú otázku, ktorú som sa snažil držať v pamäti vo vzťahu k poznaniu. Asi si spomenul, že vlastne keď ste začali tú tému riešiť ako mladí historici, ste sa snažili nájsť nejaký prienik medzi tými tábormi a tak a si hovoril o Bundesarchíve a tak ďalej. Čiže jedna otázka by smerovala možno k tomu, že či práve to nemecké prostredie môžeme vnímať ako nejaký príklad toho, jak sa vysporiadať s pamäťou, lebo oni to tak berú ako dosť striktne, čo som si tak všimol, napriek tomu, že tú tému nejako primárne neriešim. Možno druhá otázka k tomu poznaniu, že možno v súčasnosti, keď si hovoril, že vaše témy boli systematicky prekonávané, kde sa to poznanie posunulo? Či ešte existujú nejaké témy, ktoré doteraz verejnosť širšia nemala šancu nejako absorbovať, aspoň v tom slovenskom prostredí? Tak keď pôjdem od konca, tak je jasné, že vlastne my sme vtedy prvýkrát systematicky niektoré pramene objavovali. To znamená, že tam pomaly všetko, čo vzniklo, bolo svojím spôsobom priekopnícke, ale bolo to silno materiálové. Áno. A samozrejme, povaha tých materiálov je politická. To znamená, že väčšinou tie témy sa točili okolo politických dejín. Áno, tak toto je jasné, že bol tam vytvorený nejaký základ a celkom prirodzene potom od tých politických tém sa odvíjal výskum aj v ďalších oblastiach, či to boli, ja neviem, sociálne, hospodárske, kultúrne a rozširovala sa prirodzeným spôsobom aj tá metodologická pestrosť a aj škála prameňov a tým pádom to naberalo úplne novú komplexnosť. A my sme samozrejme vtedy neboli tak metodologicky vybavení, ako dneska sú aj absolventi alebo aj mladší historici. No tak toto tam bol položený ten základ a čo sa týka vlastne tých ďalších tém, tak ja si myslím, že a to vyslovene vzťahnem na slovenské prostredie. Slovenské prostredie, slovenská historiografia stále je vytrhnutá z kontextu nejakých komparatívnych prístupov a nie je dostatočne inkorporovaná do takého toho celoeurópskeho, povedzme, alebo globálneho priestoru ako jeho integrálna súčasť.
trošku si to robíme sami tým, že stále si myslíme, že všetko, čo nájdeme, je unikátne slovenské, že to Slovenské národné povstanie nebolo nikde len na Slovensku. Také slovenské. Pamätáme si. Ale keď by sme Slovenské národné povstanie nahradili slovom protifašistické napríklad, alebo ja neviem, aj proti nacistické, alebo neviem aké, tak už zistíme, že až taký unikátny by sme neboli. A toto ja vidím ako najväčšiu rezervu, že tí slovenskí historici sa stále podľa mojej mienky málo zapájajú do nejakých komparatívnych výskumov a komparatívnych projektov. No a čo sa týka toho vyrovnávania alebo tej spoločnosti, sme trochu v inej situácii, ako boli povedzme Nemci. Hej. A samozrejme tam tá diskusia a to vyrovnávanie sa prebehlo aj na úrovni historiografie medzi historikmi a potom samozrejme i oveľa väčší dôraz spoločnosti bol položený na vyrovnávanie sa s minulosťou. Tam tá politická výchova a pamäťová politika štátu bola a je na úplne inej a systematickej a kvalitatívne rozdielnej úrovni. Nedá sa to s ničím porovnať. A teraz vlastne tu trošku naražame aj na nás samotných a na náš problém, že my ako spoločnosť alebo ako krajina tápeme niekde medzi našim pekným národným príbehom a zrkadlom a pozretím sa do zrkadla s takým normálnym, zdravým sebavedomím. No tak áno, tak stalo sa toto, treba sa s tým vyrovnať, treba o tom hovoriť. A toto si myslím, že nie je u nás nejakým spôsobom, stále s tým nie sme vysporiadaní. Robia sa aj a robili sa aj prieskumy, aj výskumy historického vedomia slovenskej spoločnosti. Špecificky sa robil jeden aj taký prieskum s 10-ročným odstupom vo vzťahu ku holokaustu. Ten použijem ako vzorku, že za tých 10 rokov je vidieť posun, ale stále tu nie je dosť na to, aby tá spoločnosť dokázala niektoré veci reflektovať v tej vlastne pamäťovej politike. A keď hovorím o pamäťovej politike, tak v praxi mám na mysli prístup ku oslávam štátnych sviatkov, ktoré sú napríklad spojené s výročiami k 20. storočiu. Alebo pamäťová politika je o podpore múzeí, je o učebniciach dejepisu. Áno, toto stále ako keby vlastne my sme si neuvedomovali, nedoceňovali, ten štát na to nedáva taký dôraz, ako by mal. A tým pádom samozrejme nemôže nastať ten proces nejakého takého primeraného vyrovnania sa. A stále máme ten pocit, že to kategorizujeme, že tí boli horší, my sme lepší, alebo my sme takí, alebo onakí sa porovnávame. Ale nie je to v spoločnosti dotiahnuté dovnútra v prvom rade. Hej. Toto ja vnímam ako problém. A to je, vlastne my teraz máme 2 doktorantov na pamäťovú politiku. Hej. A to je pole úplne neorané. Hej. To u nás nie je nejakým spôsobom v tomto štáte podchytené. Hej. Tak myslím si, že trošku sa snažíme aj my na tom pracovať. Takisto sa snažíme pracovať na tom, aby sa skvalitnilo dejepisné vzdelávanie, aby sa skvalitnili učebnice. Spolupracujeme svojím spôsobom. Betka je autorka metodiky napríklad v Múzeu obetí komunizmu. Ja spolupracujem s dokumentačným strediskom holokausta. To znamená, že my z UPN v tých pamäťových inštitúciách sme aktívni, ale chýba tu proste nejaký štátny záujem, širší rámec. Aj v Nemecku existuje dačo, čo sa volá Bundeszentrale für politische Bildung, ako spolková centrála pre politické vzdelávanie. A tam to ide. Hej. Systematicky tak, ako ten štát si za tým stojí. Smerom von k spoločnosti, práve možno, ty už si to spomenul, ale ja práve som mal na jazyku otázku, že čo sú teda nástroje. Vieme, čo sú nástroje, lebo robíme na tom. Aj vo vzťahu teda k public history, ktorá je doslova ako pole neoráne v súčasnosti na Slovensku. Ale nie je to málo? Je to také neúnavné. Možno keď... Musí to byť neúnavné.
A zároveň unavujúce veľmi. Pozerám, že mám veľmi peknú účasť. Som si aj nevšimol. Tak to ma tak mi evokuje, že ja teda by som mal za seba posledné dve otázky, jednu otázku, ale v inej mutácii na oboch, či ešte budeš, keď budeš chcieť ešte kľudne, ale že by sme určite mohli dať priestor na komentáre, doplnenia, otázky, aj teda nášmu publiku. Tak ja prejdem k tomu, čo ešte ma tak napadlo. V podstate pre oboch viac menej rovnaká vec, že Martin niečo už naznačil trošku v tom, čo teraz vlastne spomínal, ale aké možno vidíš ty ako v podstate i garant a človek, ktorý vlastne na univerzite strávil naozaj svoj profesný život. Aké výzvy možno čakajú nás, ako tých vysokoškolských učiteľov, v najbližšom období, čo sa týka toho, aby sme dokázali reflektovať možno tú kvalitnú prípravu učiteľov aj týchto ťažkých tém ako druhá svetová vojna, holokaust, slovenský štát a na Katku možno z toho ako keby už pohľadu učiteľa, že ako ty vnímaš výzvy toho učiteľa, že čo vás možno čaká, ako to vidíš o 10 rokov, že môže nastať nejaký posun možno v príprave toho učiteľa, možno neviem, taká vízia. Ako sa s týmto celým ďalej pasovať? A mňa zaujalo to, čo bolo povedané, že tie svetové dejiny v podstate nie sú prepojené so slovenskými národnými dejinami. A takto sa to v podstate aj učí na stredných školách. Funguje teda vzdelávanie svetových dejín a potom národné dejiny, ktoré napríklad my na našej škole učíme tak, že učia dve rôzne vyučujúce a naozaj nie je to akoby prepojené. Že existujú svetové dejiny, nejaký prúd v podstate, presne takto, ale nie je tam to prepojenie, že teda slovenský štát existoval v širšom kontexte a snažíme sa o tom, aby sme mali teda spoločné hodiny v podstate v jeden týždeň napríklad na tú istú tému a prepájať tieto veci, alebo teda ja už potom s maturujúcimi študentmi tak sa snažím prepojiť teda a nebrať izolovane tieto veci. A toto je možno aj taká výzva do budúcnosti, že naozaj vidieť v tomto prepojení, že napríklad to Slovenské národné povstanie nebolo teda len niečo, čo sa týkalo Slovenska, ako teda bolo povedané, ale naozaj je to celoeurópsky vývoj. Čiže v podstate určite toto bude výzvou a možno reagovať aj na to, ako žiaci príjmajú informácie, možno podať tie informácie moderným spôsobom. A toto vnímam možno takú najväčšiu výzvu v podstate pre učiteľov v tom do budúcnosti. Aby nebolo o tom, že žiaci si píšu poznámky, ale naozaj, aby oni pracovali. Čo sa snažím robiť aj ja, teda rôznymi prameňmi, či už videami, písomnými prameňmi, ale naozaj, aby žiaci boli tí, ktorí objavujú sami tú históriu. Samozrejme, učiteľe im ponúknú určitý základ informácií, ale oni teda sú tí, ktorí budú objavovať. A presne aj takéto ťažké témy, ktoré sa možno zobrazujú veľmi ťažko a žiaci možno nie sú pripravení na to, aby videli nejaké zábery alebo fotky, ale stále dá sa to pekne postupne na to pripraviť aj tých žiakov, aby naozaj vedeli príjmať aj takéto ťažké témy. Skôr ide o to, jak s tou témou pracovať. No, to je také etické otázky, že čo ukázať, čo neukázať, ale tu ide o uchopenie vlastne tej témy. Ja by som im ukázal fotky. Nech vidia, čo je človek schopný, keď sa to vymkne spod kontroly. Napríklad ja som mala takú hodinu pripravenú, kde teda boli v podstate fázy, ako teda prebiehal holokaust. A bola tam teda historička, ktorá opisovala tie fázy a video bolo doprevádzané teda aj rôznymi zábermi, že buď z giet alebo koncentračných táborov. Ale zároveň som vedela, že v triede mám aj deti, ktoré sú naozaj citlivé. Ja som ich už poznala teda za ten celý školský rok a vedela som to. Tak ja som si pripravila pracovný list, na ktorý v podstate nepotrebovali to, aby videli tie zábery. Oni sa mohli otočiť a v podstate len počúvať to, čo bolo hovorené vo videu.
A potom sa začali postupne otáčať, lebo oni sa aj pýtali ostatných spolužiakov, či sú tie zábery naozaj také, ako keby, nie že v podstate, lebo boli hrozné, ale že či on si myslia, že by ich zvládli, tak potom sa začali naozaj otáčať, lebo boli to naozaj dosť škaredé zábery, samozrejme proste toto bolo veľmi nepekné, ale zároveň teda potom to zvládli, čiže nabrali tú odvahu a otočili sa a videli to, čo sa dialo. Takže. No, keby som to chcel z humornej stránky uchopiť, tak by som povedal, že najväčšou výzvou nás všetkých na vysokej škole je nestabilita nášho prostredia. Že sa mení každú chvíľu kurikulum, že sa menia každú chvíľu zákony a že my vlastne nemáme priestor na stabilnú koncepčnú prácu, ktorá by rozvíjala to, čo my si prajeme. Toto je dosť veľký problém a myslím si, že to nie je len na vysokej škole, že to je celkovo taká situácia v školstve na Slovensku. Taká istá miera nejasnosti a nestability. No ale keď to sa na to pozriem, tak z toho pohľadu takého vážneho, tak vlastne my na katedre dosť veľa rozprávame o učiteľstve, o učiteľskom vzdelávaní. A z môjho pohľadu prvá výzva je nájsť taký istý balans, takú rovnováhu medzi tou historickou zložkou a tým, čo je potrebné z hľadiska histórie a čo sa dá z hľadiska histórie ako odboru ponúknuť a tým, čo všetko ten učiteľ musí v praxi zvládnuť mimo ten samotný historický základ. Vrátane tých problémov, ktoré sme tu spomenuli, napríklad tú informačnú záplavu, ktorú má. Áno. To znamená, že ja reálne si myslím, že ten trend, ktorý dneska máme, že sa sústreďujeme povedzme na rozvoj skôr zručnosti a možno aj tých prenositeľných kompetencií, je dosť dôležitý. Lebo keď hovoríme o prenositeľných kompetenciách ako o veciach, ktoré sa týkajú etiky, ktoré sa týkajú jazykových kompetencií, porozumieť v rôznom jazyku zdrojom, najmä teda samozrejme v angličtine, lebo to je dneska lingua franca, tak práca s digitálnymi technológiami, to je niečo, čo si to už dneska učiteľ bez toho asi ťažko môže fungovať. A potom samozrejme sú tie odborové zručnosti, ako práca s literatúrou, práca s prameňmi, chápanie nejakých súvislostí a tak ďalej. Tak tu si myslím, že toto naozaj je niečo, čo je veľmi dôležité mať, tak povediac, pod kontrolou, aby sme týmito zručnosťami a týmito prenositeľnými kompetenciami našich absolventov vybavili, samozrejme pri dostatočnom a adekvátnom odborovom základe. No, aby sme tú rovnováhu tam niekde hľadali a ju tam našli. Ďalšia vec je vypestovať možno, že v našich absolventoch návyk, že vysokou školou štúdium a vzdelávanie nekončí, ale že to je vlastne len začiatok nejakého procesu. Tak ako keď lekár skončí na medicíne a v princípe bez ďalšieho vzdelávania, atestácie a tak ďalej sa z neho nikdy nestane nejaký špičkový, operátor si vymyslím. No, tak aj to platí aj pre učiteľské povolanie. Ten diplom je len začiatkom cesty, tak aj tento návyk, ale toto poznanie si myslím, že u študentov treba rozvíjať, zakoreniť a rozvíjať v čase, keď sú u nás. No a samozrejme potom z môjho pohľadu je veľmi dôležité rozvíjať aj ich sociálne a emocionálne cítenie, chápanie týchto vecí. To znamená urobiť z nich osobnosti, začať z nich formovať osobnosti ľudí, pomôcť im v tom procese aj po ľudskej, po emocionálnej, po sociálnej stránke, aby boli. No je to ako, si myslím, že niečo, čo je ťažko svojím spôsobom obsiahnuteľné do dačoho, čo my voláme, že opis študijného programu, teda do nejakého administratívneho dokumentu, ale je to vlastne niečo, čo si myslím, že ako skupina ľudí, ako katedra, ako tým synergicky by sme mali ponúkať, rozvíjať každý svojim dielom. No. A ešte tu mám taký jeden osobitný bod, ktorý pre mňa je dosť šialený a ktorý súvisí s tým, čo sa dneska deje. To znamená, že
reagovať aj na ten rýchly spoločenský a technologický progres, na ktorý častokrát ako človek jedinec nestíha reagovať, lebo je strašne rýchly a strašne dynamický. A keď sme dneska aj sa dotkli aj holokaustu, alebo sme ešte možno sa aj v diskusii viac dotkneme, tak vlastne ja už dneska som videl aj príručky o tom, že ako pristupovať ku popieraniu a prekrúcaniu holokaustu prostredníctvom umelej inteligencie a podobne, že už tieto javy a tieto fenomény nám vstupujú na ihrisko a my sa s nimi budeme musieť ešte vyrovnávať popri tom všetkom, čo som teraz spomenul. Tak ja si myslím, že tých víziev máme strašne veľa, ale čo je dôležité je to, že si ich uvedomujeme. Hej, tak možno nevieme vždycky všetko okamžite vyriešiť, ale tú komplexnosť toho problému, ale aj tú komplexnosť našej úlohy a nášho poslania si myslím máme ako tak pod kontrolou. Tak to je prvý predpoklad toho, aby sme robili veci normálne a dobre. Ďakujem za vyčerpávajúcu, ale veľmi vecnú odpoveď. Mne tam napadla ešte jedna vec, že vlastne taká dôslednejšia možno previazanosť s tým stredoškolským prostredím, ale to už asi chceme fakt veľa. No určite, tak vlastne tiež na to myslíme, tak sme založili alumni klub, kde máme podchytených absolventov, alebo pracujeme na tom, ale je jasné, že dnes asi sa nedá k tým veciam pristupovať holisticky. Že to znamená, že nedokážeme úplne všetko saturovať, čo je a ani nedokážeme kapacitne reagovať na všetko, čo by bolo dobré, čo by sme chceli. Ale určite vlastne to aj systémovo je tlačené, že viacej praxe pre študentov, lepšie prepojenie na prax. No, tak aj v princípe ten nový vysokoškolský zákon umožňuje nahradiť záverečnú prácu, stážov a podobne. To znamená, že toto je tlak aj taký systémový na to, že by to prepojenie už počas štúdia a potom možno, že aj neskôr, však my musíme vlastne mapovať našich absolventov, robiť všelijaké výkazy a ja neviem čo, že tá väzba tam musí byť. Ale čo je dôležité, je to, aby sa nerobila formálne, ale aby to prinášalo nejaký reálny zmysel. Že by to nebolo preto, že potrebujeme niečo vykázať, ale aby to fungovalo. Zmysluplne tie veci spoločnosti ponúkali. Dá sa ešte ísť odskočiť na pár rokov na jak poučiť, nie? Katka by bola našou šéfkou, nie? Tak sme sa stretli, keďže vedie PK, nie? No, tak. PK je predmetová komisia. Áno. Moja manželka učí na 1. stupni, čiže tieto pedagogické pojmy mám celkom vychytané. Tak ja myslím, že je čas dať ctenému publiku. Áno, predbežne vám veľmi pekne ďakujeme obom. A teraz by sme mohli teda otvoriť všeobecnú diskusiu a budeme sa pokúšať odpovedať na otázky, prípadne rozvinúť nejaké úvahy ešte. Nech sa páči. Paľo. Niekoľkokrát tu odznel názov alebo pojem slovenský štát. To znamená, že sa zaoberáte hlavne slovenským štátom, alebo aj územím tzv. Južného Slovenska, ktorým sa zaoberal naposledy, myslím, doktor Vietor. To bola veľká práca z roku 1968. Odvtedy taká práca nevyšla. Bolo by bývalo dobre, keby to na začiatku bola mapa Slovenska, súčasného Slovenska, slovenského štátu, tzv. Južného Slovenska. O južným Slovenskom sa nezaoberá slovenská historiografia vôbec. Svedkom toho je napríklad aj to, že v 2024 bol 80. výročí maďarského holokaustu. Keď si to viete predstaviť na mapách, vtedajších mapách, tam patrili aj Košice a okresy od
Nových Zámkov až po kráľovský Krumex. Takže to je 20% dnešného územia Slovenska. Slovenská historiografia sa zoberá 80% tohto daného obdobia 38 až 45. V 2024 sa objavila výstava, ktorá je ešte teraz na stenách vašej katedry. To je výstava zrejme prevzatá z Yad Vashem, tam to je naznačené. Nič tam nie že v Južnom Slovensku alebo v Rusiach, ani o Slovensku. To je jedna polemka. Druhá. V júni toho istého roku bola medzinárodná konferencia v Košiciach. Medzinárodná konferencia. Ani jedna prednáška si nezobral ani Košicami, ani Južným Slovenskom. Ja som sa vtedy postavil, som sa opýtal, no aspoň jedna prednáška by mohla byť o tomto území. Nebola. Niekoľko ľudí sa zašťarilo, ale nemám to odfotené, neviem ukázať. Ešte taká perlička. V 2023 sa objavila v Košiciach jedna výstava 999 Moriturite Salutam. Výstava, ktorú nám príde svít, som možná zničil. Takže v 2024 to bola medzinárodná konferencia, na ktorej neexistuje ani jedna prednáška o Košice alebo v Južnom Slovensku. A nič sa nedie. V 2023 sa tu dostala jedna výstava o prvom transporte dievčat z Popradu. 999, podtitul Moriturite Salutam. Ja som v angličtine, nemusím vedieť, čo to znamená, ja mám to preložené. Na smrť idúcich a pozdravov. To je úplne vedľajšie, to, čo tvrdili tvorcovia tej výstavy, že vraj tento slovný, teda rímskej histórii, 200 rokov po tom, čo neboli gladiatorské zápasy. A tá výstava sa dostala do Košíc, nikto z historikov sa neozval, lebo asi nevedeli o tom. Tých 999 dievčat boli gladiátori. To si nikto nekladol takú otázku. Nehovoriac o tom, že dramaticky to je nezmysel. Lebo Moriturite Salutam je v mužskom rodu. A to teba, to bolo píslo alebo ktorý pomláva. To by sme mali tiež všímať historici, ktorí sa zaoberajú takýmito krízovými obdobiami slovenských dejín. Bo nemyslím, že na niekoho citovo zapôsobí to, čo sa stalo, alebo čo nového vymysleli historici o 11. storočí. Ale poľahčuje sa okolnosť toho, že ani tu sa asi tam nezaberáte Južným Slovenskom a Košicami, je to, že to stalo na Slovensku. Spomínali ste dokumentačné stredisko holokaustu. Začiatku roku 2024 riaditeľ, neviem čo tam je, dokumentačného strediska holokaustu povedal, ja sa nezaoberám Južným Slovensku, lebo idem Pilievsky. Vybavené. To je tiež postoj. Aj to by ste si mali všímať, učiteľia histórie, keď sa objavia nejaké čudné články v novinách, napríklad v Korzári. Chcem sa opýtať, že teda aká je tá otázka? Trošku odbiehame od témy.
dobre, len trošičku odbiehame od tej témy. To je druhá svetová vojna a holokaust. A keď o holokauste budete hovoriť aj na území slovenského štátu, tak sa ľudia nedozvedia nič. Tu policia 3 generácie nevedia nič. Absolútne nič. Tiež málo. Nič. Nič nie je v učebniciach. Ste hovorili o tom, že ako sa ľudia majú čo dozvedieť, ako sa majú dozvedieť. Základné vedomosti by mali získať v škole. Tam sa nedozvedia nič. Ani na základných školách, ani na stredných školách. Samozrejme, neviem, aký je tu učebný plán, ale tam som to nedostal. Ja viem od 40-tníkov, alebo od niečo mladších, ktorí tu nakončili, aby podraj. Arbitrážne územie, také niečo, ani sa nepamätám, že som mal. Určite nie ako predmet, a možno ste mali jednu alebo 2 prednášky. A v súčasnosti Patricia Fogelová a Veronika Segi robia Košice, že? Prečo nie sú tu? Ale prepáčte, pán doktor, to je tak, že viete... A to som už počul na konferenciách, že 2 kolegyne, ktoré práve boli spomenuté, z akadémie... Neviem, z čoho vychádza vaše presvedčenie, že vlastne tým, že je nejaká výstava v Košiciach, že musí byť o Košiciach. Tým, že je nejaká konferencia k holokaustu, že musí byť o Košiciach. Tým, že niekto sa venuje dejinám Košíc, že to musí byť o Košiciach. To je presne to, čo ja tu hovorím, že keď sa takto budeme tomu stavať, tak nikdy vlastne nedosiahneme ten komparatívny rozmer ani komplexnejší rozmer. Ťažko viete v jednej vete povedať, že deti sa v škole nič nedozvedia o arbitrážnom území a v druhej vete povedať, že vy vlastne neviete, že čo je vlastne dneska v učebniciach. Tak čo je podľa vás v učebniciach pre stredné školy? Čo je v učebniciach pre stredné školy o arbitráži viedenskej? Viete? A na druhej strane hovoríte, že to je jaká konferencia? Dvojdňová medzinárodná konferencia, ani jedna prednáška. Lebo mala inú tému. Aj veľmi dobre si pamätám, jak ste tam vtedy vystúpili a nie je pravda, že tam nikto nereagoval. Práve Hlavinka reagoval na váš vstup a vysvetľoval, čo sa urobilo k južnému Slovensku za posledné roky. On zareagoval. Ja si to veľmi dobre pamätám. Tak ste vystúpili s takou otázkou ako teraz tu a nie je pravda, že sa nikto neozval. Ozval sa Jan Hlavinka, riaditeľ dokumentačného strediska holokaustu a vyrátal vám, čo všetko sa urobilo. Pán Šalamón, vieme, boli sme tam obidvaja. Nie, vy ste tam sedeli, boli ste tam. Vy ste tam sedeli, priamo na vás reagoval. Veď čo, na druhý deň reagoval na vašu otázku z predošlého dňa? Nie, priamo na vás tam reagoval. Hovorili ste o archívnom výskumu. To z tejto katedry robia archívny výskum napríklad v Košickom archíve. Ale prečo vy si uzurpujete právo hovoriť ľuďom, čo majú skúmať? Veď každý má svoje zameranie, každý má svoj výskum. Ja nie som povinný robiť výskum podľa vašich predstav, ani témy podľa vašich predstav, pán Šalamón. Ani tu nie som preto, aby som ja rozprával dneska o tom, čo sa robí v Košiciach. Ja súhlasím s vami, že nie je tomu venovaná pozornosť taká, aká by mohla byť. Súvisí to s tým, čo som možno rozprával na svojom vlastnom príbehu, že i v situácii k slovenskému štátu to muselo nejak sa vyvinúť, dozrieť personálne, kade ako a prišlo to nárad a ten výskum napreduje, lebo výskum je proces. Možno v tejto téme ešte tam nie sme, kde by ste si priali v tej chvíli vy, ale to neznamená, že tým vzniká povinnosť každého, kto tu je na tejto katedre, pretože tá katedra je v Košiciach, robiť tieto témy. To predsa tak nie je. Ešte raz, nevzniká tým žiadna povinnosť robiť tú témy za to, že vy si to myslíte, alebo ste si to prijali. To tak proste nie je. Ale ja súhlasím s vami, v tom sme zajedno, že to sú témy, ktoré sú dôležité a treba sa im venovať. To je bez debaty. Len nesúhlasím s tým, že by tu vznikala nejaká povinnosť, že my tu máme zjad Vašem, tak skúste do Yad Vashem napísať, že prečo ich výstava, ktorá sa venuje ženám počas holokaustu globálne, tam nemá žiadny príbeh z Košic. Prečo to tu riešite s nami, že my túto výstavu máme zapožičanú a je taká, že tam nikto nie je z Košic?
tak skúste napísať do Yad Vashem, že prečo si dovolili urobiť výstavu s témou ženy v čase holokaustu a nedali tam žiadny príbeh z Košic. Keď toto tu visí v Košiciach, tak to predsa tak nie je. To je na vašej katedre, to sa netýka My holokaustu. sme pokryli výstavou výročie a tému. Áno, vy ste proti tomu, aby výstava na tému ženy počas holokaustu visela v Košiciach na katedre histórie? Ste proti tomu, aby taká výstava tu bola? Vás to uráža, že taká výstava tu je? To je váš názor. To je váš názor. To nie je imperatív. Čo je na tom slušnosť? Čo je na tom slušnosť? Skúsme možno ísť teraz do roviny toho, že Katka, ty nám odpovedz. Nič nenaučíš deti? V podstate, že my sa tiež venujeme aj Košiciam, aj na hodinách, teda hlavne teda kolegyne, ktoré učia teda v slovenčine, keďže ja učím v angličtine svetové dejiny, ale tiež v podstate nie je to o tom, že učíme učebnicu, my učíme v podstate dejepis. A každá z nás si vytvára svoje vlastné materiály. Zároveň boli 2 kolegyne zapojené do medzinárodného projektu v Prahe, kde teda práve skúmali osudy Židov Košic. Takže oni natočili video, urobili v podstate prezentácie, odprezentovali to práve na tomto podujatí v Prahe a naozaj venovali sa aj Košiciam a práve teda osobnostiam z Košic. Takže myslím, že robíte ten Holocaust Memorial Day takisto na škole. Áno, toto tiež robíme, áno, toto tiež. Takže venujeme sa určite aj teda Košiciam. Pán Šalom, povedzte mi, kto v Košiciach robí viacej akcií ku holokaustu ako naša katedra? Kto vypublikoval v Košiciach viac vecí ku holokaustu a ku tejto problematike ako naša katedra? Kto v Košiciach urobil viac vzdelávania ako naša katedra? Ako si vy dovolujete povedať 40 ľuďom, že vy neviete nič? Vy tu nie ste na správnom mieste. Ako si to dovolujete povedať ľuďom, ktorých nepoznáte? V živote ste ich nevideli. Ako si dovolíte povedať, že vy nič neviete? Máme tam študenta. Svete hovoríte, že o Košiciach nevieme nič. Prednedávnom som na tému, predmetom Prágu, v podstate čítal si tému alebo knižku o Václavovi Klastovi, ktorý bol na Dánskom Košici. Nie je to také, že niekomu to viac zaujíma o Košice, niekomu možno viac o niečom inom. Napríklad mňa to zaujalo. Nikdy som si to neprečítal, mali mu po sebe si knižku. To ja som si hovoril fakt do toho, že budem Košice, nie som z Košic, som nepomeného, pred Zemtým, tam na Cobabove. No v podstate ma to tak zaujalo, že som aj pri tej budove, čo som ďalej prechádzal a videl som nejaký, to je nejaké spálesce, že pozriem, nalezím všetky tam asi bolo freskované a bolo to také celkom zaujímavé do čítania aj o tom už Milašov, Skinderov a najspolovo v podstate tej osobnosti, ako bola upravená, že temerským budovou. Tiež nesúhlasím s tým, že niekoho nemusí zaujímať presne, že to je Košice, komu zaujímavé Prešov. Ale každý si môže cestovať. Dá sa to aj tak interpretovať. Mňa napríklad to zaujalo, niekoho možno si čítal na ten seminár pro tému. Ale ja môžem povedať to, nie ja príbehov a tie fakty, teda tie príbehy, keď porozumiete, keď ich viete. Máme tam otázku od študenta. No, to argumentuje, že na takú hlavú katedru, že tu neriešil Košice, ale tu boli výstava, oni až v terove s pani Snežkou, priaši terácii, že? On neriešil som terove, tu bola výstava o tom, čo sa dialo v Košiciach. Nerastol to. Koľko mesiacov? Ale čo je teraz? Ale teraz sme ako tu na súde? Veď ako máme... Ani na skúške nie sme. Ani na skúške nie sme. Máme pomerne širokú ešte týždeň. paletu aktivít, Ešte týždeň a potom začne skúšanie. ktorá pokrýva proste nejaké spektrum. No dobre. Skúsme dať ďalší priestor ďalším. Ja by som mala možno otázku, lebo ja som vlastne Julius učila, ale som učila teda na základnej škole. A povedzme, keď ste vraveli, že nemôžete ako veľmi hovoriť o tých zážitkoch, alebo čo vám utkalo v pamäti, tak ja vám tých zážitkov veľa, ale skôr by som sa chcela spýtať, že možno akú radu by ste dali začínajúcim učiteľom, aby sa ich
možno tieto zážitky až tak nedotkli, že by potom po roku utiekli na doktorandské štúdium? A v podstate... Sa otočili chrbtom. Je to možno ťažké na začiatok. V podstate aj keď si spomeniem na svoj prvý rok alebo prax, tak v podstate bola to veľmi veľká škola. To, čo som zažila počas tohto obdobia, ale v podstate je to také možno takéto vnútorné, že naozaj chcem niečo odovzdať tým ďalším generáciám, svojim študentom a v podstate naučiť sa s nimi nejako komunikovať, priblížiť sa im. Možno nebyť úplne, že ich kamarátka ako keby a komunikovať s nimi takto, ale byť niekto, kto ich vie vypočuť a usmerniť. A v takýchto ťažkých témach vie byť ten, kto proste vypočuje ten ich názor. Že sa necítia úplne odmietnutý tým, že niekto si to len počul a nejako to úplne dal do úzadia, ale že sa vieme o tom rozprávať. A presne o takýchto témach. Lebo ja som sa napríklad miestami trošku, ale som sa na špera, ale ja som sa napríklad miestami trošku aj bála, lebo ja som mala aj také viac pravicovo orientované deti, nazvime to takto. A že možno, keď sa toto deje, tak ja som sa bála toho, že možno že nepresvedčím ja, a možno naopak presvedčí on. Ja takúto skúsenosť nemám. V podstate na škole možno nemáme ani takéto deti, ktoré by takto vyjadrovali v podstate svoje teda nejaké možno politické preferencie. Nikdy som sa nedostala do nejakej vyhrotenej debaty. Takto, čiže to určite nie. Ja by som sa chcel opýtať, že či robíte exkurzie do Auschwitzu? Áno. A ako to študenti alebo žiaci vnímajú? Prežívajú? Je to v podstate niečo, na čo sa hlásia. A v podstate po minulé roky sme robili veľkú exkurziu teda do Poľska, do Auschwitzu. Sú samozrejme žiaci, ktorí povedia, že nie, že toto nie je pre nich. Sú aj tí, ktorí otvorene v podstate, že tam nechcú ísť a nechcú vidieť tieto veci. Ale zároveň je to niečo, čo im dá tú inú skúsenosť, ako na hodinách dostanú. Čiže ideme, v podstate potom sa robia aj teda rôzne nejaké ďalšie projekty k tomu a to nie idú tam tí, ktorí práve preberajú tie témy, že je to naozaj zasadené priamo do vyučovania. A chodia aj do Serede, takže s inou kolegyňou, takže to je takto určite. Máme otázku. Ja nadvieram na minulú otázku, či ste si všimli nejakú aktualizáciu, čo sa týka vyučovania holokaustu. Ako vnímajú študenti a tak, čo sa týka všetkých predstav. Radikalizáciu zo strany študentov, myslíte? Zo strany študentov. To nie je iné, že neexistujú si to fakty a tak ďalej. Či boli? No, ja vám poviem rovno, že neviem na tú otázku odpovedať, pretože ja sa zaoberám prvou republikou a učím zvyčajne teda aj predmety, ktoré sa viažu na toto obdobie a súvisiace témy. Čiže... Ja to takto nevnímam. Napríklad na našej škole naozaj nemáme možno takýchto ľudí, ktorí teda by vyslovene sa takto otvorili a radikálne nejako presviečali spolužiakov alebo teda nás učiteľov. A naozaj stretávam sa so študentami, ktorí naozaj vnímajú toto obdobie ako veľmi ťažké a v podstate nie sú nejako radikálne zameraní. Teda naši študenti. Ja tiež v rámci v podstate my máme genocídy v 20. storočí, ale ja sa holokaustu nevenujem, lebo máme iný predmet, ktorý je zameraný vyslovene na holokaust, riešim iné otázky. Nemal som ten pocit, skôr čo možno by som ja videl, a videl som to aj na Gimply u študentov, keď som tam vlastne strávil ich pár rokov, rovnakú vec a to, že veľmi túžia po otvorenosti a diskusii na témy rôzne. Témy, ktoré ich pália, povedzme, možno v každodennom živote, ktoré sa dejú v spoločnosti ako také. A oni často sú prepojené s tými historickými záležitosťami. A myslím, že tam je veľmi dôležitá tá naozaj, aj Katka to viackrát naznačila, že taká tá otvorená naozaj diskusia s tým študentom. A
A čo možno som vnímal viac ako keby nejakú radikalizáciu, to som necítil. Ale cítil som od nich ako keby taký vnútorný tlak, čo môžeme robiť, aby sme veci menili. A často vlastne sme, ktorí mali tie genocídy, tak sme sa o tom aj bavili, že čo kto z nás konkrétne môže pre tú spoločnosť urobiť, aby povedzme k tomu nedochádzalo, aby sme sa niekedy v budúcnosti vyhli tomuto. Toto som tak cítil a bolo to aj teda u vás, aj u nás, že také zamýšľanie sa nad tým, že čo robiť, ako konkrétne naozaj pristupovať k veciam, aj súčasným, ale aj tým minulým. Ja ešte poviem, že zase platí ten môj výrok, že každá bublina je vzorka, tak asi by sme boli veľmi naivní, keby sme si mysleli, že v tejto bubline alebo vo vzorke našich študentov sa nenajdú študenti, ľudia, ktorí majú sklon alebo presvedčenie alebo nejakú tendenciu, povedzme, k takýmto krajným postojom alebo názorom. A aj sme sa s takými prípadmi stretli, sme sa snažili ich riešiť alebo o nich hovoriť v rámci našich možností, ale to ma vedie vlastne k takej trošku analógii, keď som rozprával o tom, že aká je tá pamäťová politika a tak ďalej, tak toto je vlastne prípad, kedy možno skúsenosť s tým, že študenti medzi sebou alebo aj vo všeobecnosti sme my videli nejaký prípad takéhoto postoja, tak mal som taký zámer, taký záujem, inicioval som, aby sme na univerzite prijali predpis, ktorý by bol venovaný práve takýmto javom, ktoré musíme proste podchytiť a musíme mať spôsob, ako sa k ním postaviť, tak, aby to bolo v súlade so zákonom, ale aj s nejakým hodnotovým nastavením a presvedčením. A čo je smutné veľmi, nenašiel som na to podporu nie na univerzite, ale v širšom kontexte, lebo žiadna univerzita na Slovensku nemá dokument, ktorý by túto politiku na univerzite zavádzal. A teda ja som sa obrátil na ľudí, o ktorých som si myslel, že by v tom mohli pomôcť. Dokonca som sa obrátil priamo na ľudí z Národnej rady, z Výboru pre ľudské práva, aby nám sprostredkovali expertízu v tejto oblasti, že my máme záujem byť ako univerzita, povedzme svojím spôsobom pilot v týchto veciach a to adaptovať, ale tak ako pekne častokrát v médiách počúvame, čo je potrebné robiť aj z tých najvyšších politických špičiek, tak vlastne tá podpora a tá odozva z toho prostredia neprišla. Takže vlastne nemáme my takýto predpis a spoliehame sa na etický kódex alebo ja neviem na čo, ale viete, na etický kódex sa ťažko spoliehať v situáciách, ktoré už sú na hranici možno až trestnoprávnej zodpovednosti. Ale čo sa podarilo, to bolo niečo z takého ako opačného smeru a uchopenia, že sa podarilo vlastne zaviesť na univerzite cenu rektora, ktorá má označenie, že cena Fajgy Senderovič. To bolo židovské dievča, pán Šalamón, ktoré v Košiciach zachránili košickí Židia. Je to príbeh takýto, ktorá tu v Košiciach bola zachránená a potom po vojne žila v Izraeli a jej deti po jej smrti vlastne sa s týmto príbehom obratili na mňa a my sme na univerzite tú cenu zaviedli na základe takéhoto lokálneho príbehu, cenu Fajgy Senderovič. A to je cena za najlepšiu študentskú prácu, či už bakalárskú, magisterskú alebo doktoránskú, ktorá pojednáva o otázkach holokaustu, antisemitizmu, pravicového extrémizmu. Áno, takže každý rok takáto cena je udelená a je spojená s finančnou odmenou, ktorú základ tej finančnej odmeny dala práve rodina tej Fajgy Senderovič. Takže keď sme to nevedeli uchopiť z pohľadu nejakej represívnej, takto to poviem, politiky alebo rámca, tak sme to uchopili z hľadiska takého pozitívneho nastavenia a zaviedli sme takúto, nazvem to, motiváciu alebo cenu, alebo dávať do pozornosti to, čo je dobre a nevystrkovať to, čo proste nevieme v tej chvíli zle uchopiť.
No a ešte potom jedna poznámka k tomu, čo tu, keď Maroš, ty hovoríš, že potreba rozprávať, tak to je vlastne aj tá nekončiaca debata, že do akej miery patrí aj politika do školy. No a že či sa aj o takýchto veciach, ktoré majú silný prienik s politikou, má v škole rozprávať, ja si myslím, že určite áno. Učiteľ nemá byť ten, kto použije vetu, že to je politika, to nepatrí do školy, ako alibistickú výhovorku. Politika do školy patrí, ale nie robenie politiky. Ja by som možno ešte k vám s tou radikalizáciou, tak ako nemám priame nejaké skúsenosti, lebo ako som povedal, tie predmety nevyučujem. Ja sa v tom svojom nejakom akože pedagogickom prístupe, nazvem to, keď vlastne učím predmety ako dejiny umenia napríklad, to je dobrá báza na to demonštrovať vlastne akceptáciu a to, že vlastne hranice sú konštrukty v konečnom dôsledku a tú tvorivosť práve robí tá inakosť a ten kontakt proste niečoho, čo na prvý pohľad je odlišné. Takže ja sa napríklad toto snažím dostať do svojej nejakej pedagogickej metódy vo vzťahu trebárs k tomu predmetu, dajme tomu. Lebo tam sa to hodí, umenie je dobrá báza. Umenie a hranice, jednoducho to je oxymoron v konečnom dôsledku. Takže len toľko k tomu. No a ja mám skôr skúsenosti s radikalizáciou, respektíve s radikálnejšími prístupmi zvonku. Robili sme viacero aktivít vo verejnom priestore, ktoré boli aj medializované. Napríklad výstava, ona mala sériu, volá sa Kto bude ďalší. To sme robili s kolegyňou vlastne doktorkou Šniežko a inými, aj študentmi, ktorí boli do toho zapojení. Tak som si v komentári napríklad jednom prečítal, že som židovská a že mám vypadnúť zo Slovenska a že deťom vymieľame mozgy. Čiže skôr mám tú skúsenosť s tým vonkajším prostredím ako s tým vnútorným zo strany študentov. Tak pomaly, ale isto sa nám čas na túto akciu naplňa, ale ak teda ešte je nejaká taká záverečná otázočka, tak spokojne. Ja by som sa chcel opýtať, ako tu bolo spomenuté, že sa aj na stredných školách vyučujú tie národné a svetové dejiny osobitne. A ja som to dosť vnímal na strednej škole ako taký problém, keďže jeden pôrok sa učil jedno, druhý pôrok druhé. Študenti si to nechceli, nevedeli ani nejak pospájať. A mne príde, že od študentov nejaká iniciatíva, to nejako prípade určite nepríde, ako poznám tých študentov. A určite ako to každý je zaužitý na svoj systém, my sme to možno práve my, aj my mladí, čo sme tu, tí, ktorí by mali s tým niečo mohli robiť, akože to príde, že akože, áno, treba povedať, že je tom nejaký problém pri tom vyučovaní, pretože si to študenti potom nevedia spájať, nevedia prepájať tie veci, ale niečo treba s tým aj robiť, poviem. To je, viete, ja zareagujem na to, to je zase problém pamäťovej politiky štátu, že vníma vzdelávanie o minulosti tak, že vyčleňuje národné dejiny a národný príbeh. Je to koncept, ktorý z môjho pohľadu je strašne zastaraný. Vyťahovať vlastne národné dejiny a dbať na to, aby tie slovenské dejiny boli svojím spôsobom vnímané osobitne a bol im daný priestor, je niečo, čo z môjho pohľadu patrí niekde do 19. storočia, nie do súčasnosti. Ale nič s tým neurobíme, kým je takto nastavená pamäťová politika štátu a kým bude tak nastavené kurikulum. To znamená, že my môžeme viesť našich študentov k tomu, aby to vnímali inak, aby svojím spôsobom prekonávali tú hranicu, ale v tej chvíli je v prvom rade na ťahu štát, ministerstvo, aby tento prístup zmenilo. Ono to má logiku v tom, že národné dejiny, keď sú, tak ako kvázi sa formuje nejaké národné spoločenstvo, tá vnútorná koherentnosť tej spoločnosti a identita. Ale otázka je, či dnes toto, že
sme Slováci a či je toto prvá vrstva, ktorá má byť v spoločnosti pestovaná. Ja nehovorím, že nie je dôležitá, ale otázka je, že či toto má byť to, čo je to prioritné, čo je na prvom mieste. Áno. Či aj nejakým iným spôsobom sa nedá, povedzme, dosiahnuť ten zámer, že by ľudia v spoločnosti mali nejakú mieru spolupatričnosti na základe nejakého iného kritéria, inej identity ako tej práve národnej a že by sa to tu tlačilo vlastne systematicky a systémovo do školy. Áno. Je to vlastne niečo, čo svojím spôsobom nechcem použiť nejaké škaredé slovo, môže byť až urážkou, lebo viete, vieme dobre, že občanmi Slovenska nie sú len ľudia slovenskej národnosti. Samozrejme, tí majú iné kurikulum a tak ďalej, ale už to je niečo, čo pôsobí ako označovanie, vystreďovanie, my a oni a podobne. Áno, takže si myslím, že keď rozprávame o škole, o vzdelávacom systéme v štáte, tak by mal byť svojím spôsobom, nazvem to, že takým dneska často aj nepekne používaným slovom, ale inkluzívny v tomto zmysle. No a nevytvárať hranice tam, kde tie hranice dneska už nie sú náležité. A to nehovorím, že by nebolo dôležité sa cítiť ako vlastenec, alebo ja neviem čo, ale toto podľa mňa nie je tá cesta. A teda my to v tej chvíli nevieme zmeniť, ale na druhej strane možno, že vieme nasmerovať našich študentov k takému chápaniu histórie a k takému nastaveniu k výučbe dejepisu, aby toto vedeli preklenúť. Dúfam teda, že to vieme. Betka kýve, že vieme, tak som spokojnejší. Dobre, tak asi na tomto mieste by sme to mohli uzavrieť. Ďakujem veľmi pekne, Martin, ďakujem veľmi pekne, Katarína, že ste si našli čas. Aj vám všetkým, že ste došli takto podvečer podebatiť. A ešte možno, ak teda by aj napriek tomu, že už to uzavrieme, boli otázky, tak ja myslím, že obaja tu ešte chvíľočku zostanú a my vás teda aj pozývame. A sú tu sladkosti ešte. Takže si poďte dať za odmenu. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Ďakujem. Čakala, že zažiješ takú drámu.